potom, keď som navštívil farmu osobne a videl som, s akou úctou Čína pracuje s československým darom. Čína urobila ešte viac, postavila špeciálne múzeum, kúpili slovenský stánok zo Šanghaja, zo svetovej výstavy. Ja samozrejme, ma to nielen zaujalo, ale preveral som aj zodpovednosť, že v tej tradícii a v tom priateľstve musíme pokračovať. My už sme urobili 3 medzinárodné súťaže vín Európa, Čína. Tento rok chystáme 4. ročník a musím povedať, že minulý rok šampiónom v červených vínach bola napríklad čínska spoločnosť. Že to bude veľká vec. Je to hrozne zaujímavý projekt, či očakávame, že toto bude produkt, ktorý upozorní na spoluprácu s družstvom Československo-čínskeho priateľstva a nás, United Industries. Chceme reálnu ekonomickú spoluprácu, ktorá by mohla byť obojstranne výhodná a dlhotrvajúca. Náš záujem investovať v Číne nie je primárne ekonomicky daný. Je to aj výsledok nejakej kultúrnej spolupráce, vzťahu k ľuďom. Myslím si, že toto je poviem, taký primárny dôvod, prečo investujeme.